Ježiš, moja láska, dal mi dnes pochopiť, ako veľmi ma miluje, hoci je medzi nami taká veľká priepasť, stvoriteľ a stvorenie. A predsa do istej miery je tu akoby rovnosť. Láska vyrovnáva túto priepasť. On sám sa znižuje ku mne a robí ma schopnou stýkať sa s ním. Ponorila som sa doňho, celkom som sa v ňom stratila. A predsa jeho láskavý pohľad dodáva mojej duši moc a silu. Uvedomuje si, že miluje a je zvlášť milovaná. Vie, že mocný ju bráni. Takáto modlitba, hoci krátka, predsa dáva duši veľa. Celé hodiny zvyčajnej modlitby nedajú duši toľko svetla, ako krátka chvíľa hĺbšej modlitby. Ježišu, daj mi silu a múdrosť, aby som zdolala tú strašnú púšť, aby moje srdce dokázalo trpezlivo znášať túžbu po Tebe, ó Pane môj. Zotrvávam vždy vo svetom údive, keď cítim, že sa približuješ ku mne Ty, Pán strašného trónu, zostupuješ do biedného vyhnanstva a prichádzaš k úbohej žobráčke, ktorá nemá nič okrem úbohosti. Nedokážem ťa pohostiť, môj kráľovič, ale Ty vieš, že ťa milujem každým úderom svojho srdca. Aj keď vidím, ako sa ponižuješ, predsa sa nezmenšuje v mojich očiach Tvoja veleba. Ó, keby duše chceli pochopiť, ako veľmi ich Boh miluje. Všetky prirovnania, aj tie najnežnejšie a najsilnejšie, sú ničím v porovnaní so skutočnosťou. Keď som bola spojená s Pánom, poznala som, ako veľa duší zvelebuje Božie milosrdenstvo. Niet väčšieho šťastia ako to, že Boh mi dáva vnútorne poznať, že mu je milý každý úder môjho srdca. A keď mi dáva najavo, že ma osobitne miluje. Toto vnútorné presvedčenie, v ktorom ma Boh uisťuje o svojej láske voči mne a o tom, ako mu je milá moja duša, prináša do mojej duše hlboký pokoj. Keď som prijala Pána Ježiša, povedala som mu: Ježišu, toľko ráz som dnes v noci myslela na Teba. Ježiš mi odpovedal: A ja som myslel na Teba skôr, než som ťa povolal k bytiu. Ježišu, ako si na mňa myslel? Ako Ti dať podiel na svojom večnom šťastí. Po tých slovách moju dušu zaplavila Božia láska. Nemohla som výjsť z údivu, ako nesmierne nás Boh miluje. Vďaka Ti, Pane, za Tvoju nepochopiteľnú dobrotivosť, že si ráčil zostať s nami v tomto vyhnanstve a prebývaš s nami ako Boh milosrdenstva. Rozsievaš okolo seba jas svojho zľutovania a dobrotivosti a vo svetle Tvojich milosrdných lúčov som poznala, ako veľmi ma miluješ.